Keďže seriál Percy Jackson a Bohovia Olympu sa už nezadržateľne blíži a už sme naozaj iba pár dní pred premiérou a minule, keď som robil podobné videá pred premiérou, tak mali úspech, je čas predstaviť vám hlavné trio seriálu. No a tesne pred začiatkom seriálu som si tu nehal niekoho, kto celé trio stužuje, je to Annabeth Chase. You still don't get where you fit into all this. We were sent on a quest by the gods. What do you think? It'll be easy? Neuveriteľne charizmatická postava s veľmi traumatizujúcim detstvom, daddy issues a jej mamka nie je nik iný ako bohyňa múdrosti Athena, čo sa odzrkadluje aj na tom, že má vždy nejakú tú stratégiu, ako sa dostať aj z veľmi bezvýchodiskových situácií, teda aspoň vo veľkej väčšine prípadov niečo má. Jej hlavnou tajnou zbraňou je Yankee čapica neviditeľnosti a jej mozog. V dobe, keď sa s ňou stretávame, nie je v kempe žiadnym nováčikom, vlastne je tam už 5. rok, čo môžete poznať aj na tých gorálkoch, ktoré má na sebe. Každá gorálka je proste za jeden rok v kempe. Do kempu totiž to prišla ako 7-ročná, keď ju tam spolu s jej kamarátom Lukom Castellanom doniesol satýr Grover. Vo filmoch ju hrá Alexandra Daddario, pri ktorej sa pomýlili a skôr sa stvárili, že je to Aresova dcera Clarice LaRue a v seriáli si ju zahrá bohužiaľ dosť kontroverzná Liasava Jeffries. Svet by bol dosť krajší, keby takéto absolútne zbytočné šikany malých detí nemuseli vznikať.